Slovensko zaplavili informácie o počítačovej hre, ktorá núti páchať deti samovraždy. Dve deti dokonca mali zomrieť aj na Slovensku. Modrá veľryba, ktorí sú nájdú cez rôzne heslá na sociálnej sieti, však napokon vôbec nemusí existovať. Pochádzať má z Ruska, kde kvôli nej údajne spáchali samovraždy desiatky, možno až stovky detí. Či už akákoľvek hra, ktorá má škodiť deťom, sa volá modrá veľryba, alebo nevolá, ale nie je vôbec podstatné. Podstatné a skutočné je, že internet dokáže deťom a tým pádom aj ich rodičom narobiť poriadne problémy. Existuje teda takáto hra, alebo nie? Alebo ide len o úplne zbytočnú paniku? Aké sú najväčšie nástrahy, ktorým deti na internete čelia? Čo s tým robiť? A ako pomôcť deťom, aj ich rodičom? No tak o tom sa pobavíme dnes tu v štúdiu s riaditeľom internetovej poradne pre mladých, psychologom Marekom Madrom. Marek, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem veľmi za pozvanie. Naopak, my veľmi pekne ďakujeme, že ste prišli. Je to neuveriteľná kontroverzná téma, keď sa teda začneme rozprávať o tej takzvanej modrej veľrybe aj v slovenských médiách. Ale nie len v médiách, aj na uliciach, kdekoľvek v rozhovoroch sa o tom posledné dni skutočne veľa hovorí. Otázka na vás. Z toho, čo viete vy, čo ste zistili, je to teda ten hoax, teda takzvaná internetová lož, alebo skutočne niečo také ako hra nejaká modrá veľryba, ktorá núti deti páchať samovraždy, existuje? No, ja musím povedať, že mám také malé rozpaky a neviem sa úplne jednoznačne k tejto otázke vyjadriť. Uh-huh. A neviem úplne povedať, či to je hoax, ale už len to, že decká na internete rozprávajú o tom, že chcú zomrieť a chcú sa zapájať do nejakej hry, o ktorej sa teda hovorí, že vedie k samovražde, tak už to samé stojí za to, aby sme o tom hovorili. Mm-hmm. Čiže dnes, lebo niektoré médiá teda prinášajú také, iné také informácie, na internete rôzne veci sa dočítajú. Keby ste sa mali vôbec prikloniť k tomu, či je to takýto formát alebo nie, tak kde by ste sa priklonili, prípadne aké informácie ďalšie o tom máte? Mm-hmm. Musím povedať, že ten fenomén modrej veľryby alebo tej hry, ktorá sa takýmto spôsobom volá, ona má iné názvy, uh-huh. Tak je taký zvláštny, zamotaný, celé je to opredené tajomstvom a práve preto... Možno to je ľudí, zaujímavé, budí to pozornosť. Presne, preto to budí pozornosť a ľudí zaujíma. Hovorí sa v Rusku o mnohých obetiach, aj polícia neúplne jednoznačne sa k tomu vyjadruje. Niektorí hovoria o tom, že táto hra súvisí priamo s tým, že mladí ľudia a deti sa rozhodujú preto zomrieť. Mnohé tie deti naozaj aj u nás na Slovensku, aj v zahraničí samovraždy páchajú. Do akej miery to ale súvisí s nejakými počítačovými hrami alebo uzavretými komunitami v priestore internetu, úplne jednoznačne zatiaľ nikto povedať nevie. Ja dúfam, že príde čas, kedy budeme sa vedieť k tomu postaviť tvárou v tvár a dokážeme tomu aj čeliť. Áno, aj tie informácie z Ruska o viac ako 150 alebo neviem koľkých samovraždách detí, dodnes nie sú vyslovene potvrdené, že sa stali na základe toho. Dokonca aj Slovenskom prebehla informácia, aj vy ste ju mali, že na nejakej strednej škole riaditeľ vám hlásil, že práve v tejto súvislosti dve deti spáchali samovraždu. Je toto pravda, alebo je to nejaký výmysel? Pravda je to, že v posledných týždňoch našu internetovú poradňu IP.sk zaplavujú desiatky mladých ľudí, ktorí sa o túto tému zaujímajú. A dôvodom, prečo sme aj my sa snažili informovať o tomto fenoméne, bolo to, že nás naozaj kontaktoval zamestnanec školy, kde v priebehu pár dní zomreli dve deti a plná škola rozprávala o nejakej modrej veľrybe. A my sme sa potom snažili prísť na to, že čo s tým vieme robiť. A keďže my ten fenomén sledujeme už dlhodobo zo zahraničia, tak sme si dovolili upozorniť rodičov, upozorniť mladých ľudí a deti na to, aby vedeli, ako sa k tomuto môžu postaviť, ak sa o tom dozvedia. A keďže máme skúsenosť, že na internete sme oveľa otvorenejší a máme pocit, že s ľuďmi, s ktorými dôverujeme, teda s ľuďmi, s ktorými komunikujeme, že im môžeme ako si viac dôverovať, tak áno, je to veľké riziko pre nejaké typy mladých ľudí, ktorí nemajú v živote také šťastie ako ostatní. Ja by som sa práve k tomuto hneď aj dostal, pretože práve vaša poradňa, internetová poradňa pre mladých ľudí, IP.sk, už tu funguje nejakých pár rokov, takže tie skúsenosti budete mať veľké, ale predsa mi len dovolte ešte vás chvíľočku podržať pri tom, lebo vy ste spomínali aj akýsi mechanizmus,
aby tí rodičia tých detí vedeli, že o čom sa tu bavíme, akým údajne sa do takejto, či už je, sa naozaj bavíme o tej hre, alebo len o nejakej komunite, ako sa vlastne do toho zapájajú. A čo tam potom robia? To, čo médiá zo zahraničia, alebo aj naše médiá komunikujú, je, že decka použijú na sociálnych sieťach nejaký hashtag, to sú ako keby také slova, cez ktoré vás vedia ostatní kontaktovať a komunikovať nejaké také. Inými slovami, nejaké heslo, ktoré sa potom ukáže hoci kde inde, hej? Áno, áno. Na základe toho vás potom kontaktuje nejaký kurátor alebo nejaký tvorca tejto hry a sprevádza vás 50 úlohami a vy už od začiatku viete, že tá posledná úloha je samovražda a takými úlohami, ktorých zoznam sa takisto potuluje kadetade po internete, ale sú rôzne. 50 úloh, 50 dní, hej, a také. Napríklad sa hovorí o tom, že tie úlohy dostávate 4:20 ráno, hej, a že máte pozerať hororové filmy. No, čím viac tajomstva, tým lepšie pre takúto vec, samozrejme. Presne tak. A o každom, to čo je ako keby vážne, je, že o každom splnení úlohy musíte vytvoriť nejaký dôkaz, ktorý potom tým tvorcom posielate. A vďaka tým dôkazom, ktoré vy vytvoríte prostredníctvom fotky alebo videa, o vás tí tvorcovia a kurátori sa dozvedajú nové a nové informácie. No ale údajne to majú byť také úlohy, ktoré žiadajú nejaké sebapoškodzovanie tých detí. No a to dieťa, keď to odmietne, no ja nebudem si tu rezať ruky, lebo mi to niekto napíše do nejakého Facebooku. Aj z tej našej skúsenosti z internetovej poradne tí tvorcovia vytvárajú tlak na tých hráčov. A ak niekto sa stiahne a nechce ďalej spolupracovať, tak sa stáva to, že sa im začne vyhrážať, že ubliží niekomu z ľudí, ktorých majú radi, či už je to člen rodiny alebo nejaký spolužiak, že si ho vyhľadajú, že ho budú kontaktovať naživo a on tým, že im predtým im neodovzdali informácie, s ktorými potom pracujú títo kurátori, hej, alebo nie si vedomí toho, že by im nejaké také veci prezradil, tak sa naozaj cítia v ohrození a majú pocit, že niekto o nich vie naozaj všetko, že ich niekto sleduje a že sú v ohrození a preto radšej potom pokračujú v hraní nejakej hry. No, ale tu sa vlastne dostaňme do skutočnej témy a nie do nejakých modrých alebo oranžových alebo akýchkoľvek veľrýb, ale do toho, že pýtam sa to teraz vás, Marek, ako psychológa. Povedzme, silný, dospelý, zdravý človek, či je to žena alebo muž, samozrejme má nejaké morálne alebo akékoľvek iné zábrany, je povedzme psychicky silný, duševne vyspelý, ak za ním príde nejaký šmejd a bude sa mu snažiť predať hrniec, tak ho pošle preč. Videli sme príbehy starších ľudí, čo to s nimi narobilo a do akých situácií sa dostali. Môže sa teda stať, že dieťa, povedzme aj z pomerne dobre usporiadanej rodiny, v istom momente môže byť tak labilné, že nejaký neznámy človek cez internet mu môže diktovať, čo má robiť, až po takú krajnosť, ako je seba ubližovanie, nebodaj samovražda? Je to skutočne možné? Myslím si, že úplne zdravý jedinec s podporou od rodiny, jedinec, ktorý má kritické myslenie, má pocit, že sa dokáže brániť aj v normálnych situáciách v živote, tak sa tomuto nevystaví. Uh-huh. Ale sú tu isté skupiny ľudí, ktorí naopak sú naozaj ohrození. Čiže to, že niektoré deti za istých okolností skutočne sú ochotné si ubližovať, či dokonca spáchať samovraždu na internete, proste je, no nehovorím, že bežná každodenná vec, ale že proste to naozaj existuje. A opakujem, bez ohľadu na nejakú akúkoľvek veľrybu. Tak z našich 5-ročných skúseností my sa každodenne stretávame s tým, že existujú komunity, kde sú mladí ľudia, deti, ale aj dospelí, ktorí sa navzájom podporujú v nejakom takom patologickom alebo nezdravom správaní. Hej? Že existuje veľké množstvo komunít, ktoré vytvárajú anorektičky alebo mladí ľudia, ktorí sa režú, sebopoškodzujú. A navzájom tým, že majú pocit, že sa rozprávajú s niekým, kto im rozumie, kto im je blízky, kto robí niečo podobné, tak majú pocit, že tí ľudia im dôverujú, že sú im ako keby tak bližší a potom áno, sú ochotní, keďže majú taký ten pocit porozumenia, tak sú ochotní nasledovať ako keby celú tú komunikáciu komunity a ak je tam nejaký silný jedinec, tak naozaj aj horších vecí. Ako. Čiže podľahnuť tomu absolútne a ísť podľa toho, čo mu niekto diktuje. Bavíme sa tu, alebo teda, že aké sú tie najväčšie rizika internetu z pohľadu detí? Bavíme sa tu
iba o sociálnych sieťach nejakých, alebo sa bavíme proste o internete ako takom, čiže weboch a ja neviem, čo všetko tam môže byť. Naši odborníci na Slovensku veľmi túto tému prepracovanú nemajú a preto, preto hlavne sa tomu venujú napríklad v Amerike. Jeden profesor Fuller, ktorý popísal, akože on to volá, že psychologické faktory nášho správania, ako náhle zapneme nejakú technológiu, nejaký mobil alebo notebook, tak sa ako keby prepneme do takého iného módu a on popisuje také faktory do akého? Toho disinhibičného efektu. To znamená čo? Máme pocit, že za to, čo sa deje v online priestore, nie sme ochotní niesť zodpovednosť. Máme pocit väčšej dôvernosti, máme pocit, že môžeme byť otvorení, že keďže sme za tou technológiou, tak sme ďaleko od všetkých tých ľudí, s ktorými komunikujeme a kedykoľvek môžeme odísť. A naozaj nás tá technológia sama vedie k tomu, že môžeme byť sami za seba, nikto nás nevidí, nikto nás nesleduje a práve preto môžeme byť aj otvorenejší a môžeme o sebe odhalovať veci, ktoré by sme inak naživo ľuďom nepovedali. Čiže najmä sú to tie sociálne siete teraz problém? Alebo je to v princípe jedno, lebo niekto si urobí skrátka web a tie chaty, alebo ja neviem, tú výmenu tých informácií, obrázkov, videí má tam? Ja si myslím, že táto teória podľa tohto profesora je spojená s akýmikoľvek technológiami a nesúvisí iba so sociálnymi sieťami. Cez sociálne siete samozrejme žijeme taký iný, trošku instantný svet. Hej, že to, čo nedostávame každý chce v našom, vyzerať najlepšie. To, čo nedostávame v tom našom reálnom živote, tak na sociálnych sieťach si vieme vytvoriť a vieme žiť v takom umelom svete porozumenia, úcty. Samozrejme, že tam dávame fotky iba také, aby sme vyzerali naozaj dobre, aby sme zaujali. A samozrejme, že sa chceme prezentovať tak, aby sme mali nejakých ľudí, ktorí sa k nám pripoja, ktorí nám fandia, ktorí nejak budú reagovať na tie naše posty, ktoré tam rozumiem, no, z pohľadu dospelého človeka nechcem teraz povedať, aby cynicky, že mi to je jedno, no, starostlivosť si zaslúži každý, kto má nejaký problém, či už je psychického rázu alebo akéhokoľvek iného. Ale tu sa bavíme o deťoch, ktoré sú pravdepodobne teda jednoznačne oveľa viac zraniteľnejšie. Aké najčastejšie problémy musíte s nimi alebo sa snažíte s nimi riešiť a komunikovať? Hneď sa spýtam aj na rodičov, ale najprv ma zaujíma toto. Jasne. Najčastejšie sa na nás obracajú mladí ľudia vo veku od 16 do 25 rokov, ktorí hovoria o tom, že sú obklopení mnohými ľuďmi, ale napriek tomu sa cítia sami, pretože keď niečo prežívajú ťažké, tak nenachádzajú nikoho, s kým by mohli naozaj otvorene hovoriť o svojom prežívaní. Čiže to je taký ten pocit samoty, že áno, žijeme v dobe, kedy sa strašne veľa komunikuje, ale napriek tomu nekomunikujeme o našom vlastnom prežívaní, o tom, čo si naozaj myslíme, o tom, čo sa naozaj v nás deje. Potom druhá téma, taká najčastejšia sú samozrejme, keďže sú to mladí ľudia, vzťahy, sexualita a takéto témy. A potom sú to témy aj domáceho násilia, sú to témy, každý deň máme niekoho, kto s nami hovorí o tom, že túži potom zomrieť, nebyť tu. Mladí ľudia premýšľajú o tom, že kam vedie ich život a ak študujú na nejakej škole, ktorá veľmi im nedáva nejakú perspektívu, tak majú pocit, že sú pod obrovským tlakom a nemajú pred sebou žiadnu budúcnosť. Čo s tým má internet? Tam to nejak ventilujú, alebo? Áno, pretože internet im dáva tú príležitosť fantastickú, že môžu anonymne hovoriť. No dobré, a tam sa môžeme stretnúť s akým problémom? Čo mi napadá hneď je, že povedzme nejaké dievča alebo chlapec zobere rodičovi kreditnú kartu a celé to tam rozpráši, ja neviem, na nejakom webe, kde si bude niečo kupovať, alebo viete, čo myslím, proste čo tam vlastne konkrétne ten mladý človek môže vyparatiť? Toto sú príčiny, pre ktoré trebárs tam ide a hľadá tam niečo, ale čo tam môže potom robiť? Lebo to je práve tá otázka z pohľadu toho rodiča, ako sa má on chovať z toho, čo ste povedali, prvá vec, ktorá vyplýva jednoznačne. No má počúvať to svoje dieťa a rozprávať sa s ním. Ano. Ale čo tam tie deti vlastne robia? Ak hovoríme o rodičoch, tak ide o to, že akým spôsobom. Áno, že rodičia sa majú so svojimi deťmi rozprávať a všetci sa asi aj snažíme so svojimi deťmi rozprávať, ale ide o to, akým máme ten prístup k tomu rozprávaniu. Či naozaj sme otvorení hovoriť s našimi deťmi o tom, čo naozaj si oni myslia, čo prežívajú. Rodičia by si mali vytvoriť taký priestor naozaj dôvernosti s tým dieťaťom, aby to dieťa malo istotu, že za tým rodičom môžu prísť, aj keď úplne nesplňajú ich predstavy o živote, aj keď nie vždy sa im úplne darí to, čo tí rodičia by si veľmi želali, aby sa im darilo. A že ten život je oveľa komplikovanejší ako nejak také naše nastavenie na nejaký výkon. A či taká tá moja obrovská rada pre rodičov je
rozprávajte sa so svojimi deťmi tak, aby tie deti mali pocit, že naozaj sú pochopené, že sú počuté, že je tu niekto, za kým môžu ísť, kto je istota aj v situáciách, kedy nemajú nikoho iného, s kým sa môžu povedať. Možno, že toho rodiča napadne, tak ja mu zablokujem Facebook, veď možno, že aj u vás na stránke, ja neviem, ale internet je toho plný všelakých tých toolsov, nástrojov, ako blokovať stránky s nevhodným obsahom, sociálne siete a neviem čo. To asi nestačí, hej? Taká tá násilná kontrola, máme skúsenosť, že presný opak spôsobí. Nájde si iný počítač s inými kontami. Že to dieťa má pocit, že je úplne nepochopené a že vytvorí sa v ňom odpor a už s tým rodičom nebude chcieť vôbec hovoriť. Uh-huh. A keď hovoríme o technológiách, tak naozaj ku technológiám sa teraz dostaneme kedykoľvek. Non-stop sme online, hej? Vo svojich vreckách máme smartfóny. Dobre, tak to, skúsme to ukončiť mojou poslednou otázkou, aj keď vy už ste z každého trošku povedali, ale ja tomu dám teda takú formu, ako sa s týmto vysporiadať, a aj teraz z pohľadu rodičov a detí, a možno podotázka, sme na tom na Slovensku, že nejak veľmi zle z tohto pohľadu, keď už ste na začiatku spomenuli, že veľmi sa tu týmito vecami naši, povedzme, psychológovia a psychiatri na tej vedeckej báze nezaoberajú? Mm-hmm. Myslím si, že sme na Slovensku na tom dobre, z pohľadu, že vytvárame rodiny, kde sa veľmi snažíme, aby sme mali s deťmi funkčné vzťahy. Aby tie decka mali v nás istotu a oporu. Je veľmi veľa rodičov, ktorí takéto vzťahy dokážu vytvárať. Rodičia, ktorým sa to ale nepodarilo, tak tápajú v tom a môžu sa vtedy obrátiť na odborníkov, pretože máme pripravených odborníkov hovoriť s rodičmi o tom, ako vytvoriť. Napríklad u vás VIP.sk alebo Linka áno. Dôvery a tak ďalej. Určite mnoho áno. Tých kanálov, hej? Áno, áno. Čiže toto odporúčate, ak rodič. No a posledná vec, ako by ten rodič mal vôbec poznať, že jeho dieťa má problém, lebo to, že ono si zahrá nejakú veľrybku alebo rybku a napíše niekomu, že je ochotné spáchať samovraždu, no tak to samozrejme tomu rodičovi neprezradí. Čiže kde by mal vidieť tie prvé príznaky toho, aby robil to, čo ste mu teraz odporúčili? No, ja odporúčam všímať si akúkoľvek zmenu správania toho dieťaťa, lebo ak dieťa uvažuje o niečom takomto alebo prežíva naozaj nejaký vážny problém, tak zmení svoje správanie. Začne zatajovať veci, skrývať veci a nie je ochotné so svojim rodičom o nejakých témach hovoriť. Tak to je presne ten varovný signál pre rodiča, ktorý by si rodič mal všimnúť a mal by do toho investovať čas a energiu, aby tomu dieťaťu bolo na blízku. No, rodičia nesmú byť takí akože letargickí a treba sa zaujímať a sledovať svoje deti. A deti tiež musia byť trošku silnejšie a rozmýšľať a pracovať s týmito vecami. Snáď a dúfam tomu, že pomáha aj vaša poradňa IP.sk. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste dnes boli. Riaditeľ internetovej poradne pre mladých IP.sk Marek Madro. Ešte raz ďakujem, že ste boli a pekný deň. A ja ďakujem vám, pekný deň. Dovidenia.